Takže ahoj ľudia, dneska som tu s mojou kamarátkou a kamarátom. Ahoj. Dobre, a my ideme na to. Takže teraz tu idem pre toto uhlie. Hej. Nevieš ani sekať drevo. Nevieš ani brať veci. Dobre. Idem do tejto budky. Ja do druhej. Ale asi nebudeme dávať hardcore mod. Ľudia, keď chcete hardcore mod, tak dajte na toto video 10 lajkov. Dobre, takže poberiem si tieto vecičky. Vlčiu hlavu asi nepotrebujeme, že? Alebo na ozdravy by možno, že bola dobrá. Však keď tak pre ňu ešte zbehnem. Revolver. Revolver, super. Alebo tak zoberiem tú vlčiu hlavu, však prečo nie? No, to môže byť aj pekná. Dobre. Tam už niekto asi bol, že? Áno, to už niekto zobral tie stoličky. Ja som ich zobral. Okay. Ale nedá, v žiadnom prípade stoličky nedávajte do ohňa. No. Ja, to je pravda. Myslíš, že ja som noob? Máte všetci lepšiu sekeru? Áno. Ty? Haló? Ja mám. Dievčatko, pani. No? Máš lepšiu sekeru? Nie. Idem ju doniesť, keď sa mi to teda podarí prepchať cez tie dvere. Ja? No? Jak sa robí hardcore mod? Teraz ešte to nie je podstatné. Zoberte si niekto Wolfbelt. Nie, kto. Ja si potom keď tak zoberiem. Toto mi tu nechajte, lebo... Ja to tu iba odložím, potom to zoberiem. Jak mám postaviť mapu svojím štýlom? Počkaj, daj mi to radšej. Tam je to zatiaľ sem, potom sa to bude posúvať. Ja mám aj paniputku. Nekraftíte zatiaľ ešte nič. Iba som vylepšila craftingu. Pretože niekto toto? Tu máš. Dobre, takže idete mi niekto pomôcť toto decko? Počkaj, a teraz nám idem doniesť jedlo. Ja viem, kde je na seba. Ale radšej to nerob, lebo potom sa mi ich ťažko tráfa. To je strašne pomalé. Mne sa to lepšie tu má takto. Mám ich na blízko? Asi neviem, či mi nejako vôbec pomôžeš, keď ty máš klasu Scavengera. Ale ja mám viacej toto miesta. Alebo tak ja ich už dám sama. Ale nedorazí. Ty ich nedorazuj. Dobre, ja ich iba hitujem, aby si ich mohla na jednu ránu zabiť. Tak počkej, tohto už ja dohitujem. Ty! Čo som ti hovorila o tom hitovaní? Že ti to nemám dohitovať. Ja nám budem niesť niekedy jedno.
Mhm. Dobre, kto chce Wolfberg? No, ako keby môžete mať obidva. Áno. Na stôl. A na aký počet to má dať, keď ho má celý zapratať? Pauli robí zatiaľ svoju prácu, Čo? však do crafting benchu. Teraz som na chvíľku zbierala jedlo, pretože mi to presne, že nič nemám. Lukas Dajme už by to. mal niesť. A ja nie, a ja pôjdem niesť. Aha, tak ja si nepôjdem, lebo ja ho všetko musím zjesť. Bo som hladná. Ale toto môžem zobrať. Teraz keď mám niečo teraz keď ma niečo hitne, tak som mŕtva. Dobre, nie som to jedlo a stoličky, myslím. Kto chce revolver? Ja. Mi to tu... Natáčam teraz. Nechcem ti Dobre, balíku. takže postavím to tu. Dia, No, priniesol som. Presne za čo som priniesol balíku. to je super. Musím ísť do veci, pretože treba som extrémne hladná. Za chvíľku budem toto. No, našla. No, tu je ten nevík, ďakujem. Môžem vykraftiť dve najzákladnejšie veci. Z toho železa. Nepočujem odpoveď, tak vykraftím iba toto. Lebo toto sa nám hodí asi najviac. Kompas teraz momentálne asi nepotrebujeme. Keď to mi pomôže. Mhm. Dobre, pôjdem. Kúkne na hlavu. Dobre. Idem kúknúť tam. Tam by to nemal byť žiadny problém. Tak to tu. No je v pláne ísť aj do kejsky. Či? Ja nechcem ísť do kefky. OK. Lebo akože ja som hen tam ešte nebola, chcela by som to celkom preskúmať. Ale akože, no videla som už, čo tam je u miliónov youtuberov a streamerov a všetkých. Máme 34 železa. Dobre. Tak ešte nič nekraftíte, potom sa z toho vykraftí niečo. No ja ešte zbieram, takže... A ja. Lenže sa mi to nezmestilo moc toto do toho. Všetko. Jak vidím, tak tu všetci boli. Lebo neviem, kto tu bol. Keď tu už jedné železo není. Kto nemá gucek? Ja. Tak ti ho prinesem. Iba som teda doniesla, jak sa to volá. Teda donesem niečo, nejaké palivo, ale skôr toto je... Tu iba zoberiem nejaké železa, tak pôjdem.